Je čerstvá. Počuji, je taká čerstvá a svěža a krásná, s medailou? Že až. Že už by som si najradšej mal dať dole škrabošku. Áno. Že a ja za cenu toho ja už si... nikdy nebudem účinkovať v tomto programe. Oplatí sa to? Počúvaj. Ja to spravím. Nerob počúvaj. To. Prečo? Drž sa, Miša, buď silný. Počúvaj, prezident futgolfovej asociácie, alebo to je môj dobrý kamarát. Volaj a teraz ja si neviem spomenúť na meno tejto mladej, úžasnej zavolaj dámy. Dobre. A ako? No, prinesu ti telefon. Vilo! No, Miško, skús sa popýtať, lebo... Je teda čerstvá majsterka sveta naša? Teraz už to máte potvrdené. Doteraz to boli len dohady. Áno, je. A teraz ja počúvate, chlapci. Myslel, už keď lieskali, chlapci, to je strašná hamba. Normálne mám okno. Vlado, nebuď hnusný, daj prvé písmena. L. Čo? Lečo. Nie. A tri lečo tomuto... nie je vôbec zlé meno pre ženu, podľa mňa. Si predstavím Lečo Hudáková. V rómskej komite by bolo lepšie Láčo. To je mužské meno. Marcel, ty nevidíš, ako tí traja pred tebou to úplne vypustili, lebo spoliehajú sa na jasné teba. Áno, my úplne sa vlastne spoliehame na teba. Oni už vedia, že to je majsterka sveta. Ale to sa ja som to čítala a aj som videla, alebo Lenka. Povedz tým, Marcel, povedz mi. Vieš, neviem, hovor. Vieš, ako ma máš rád, tak mi povedz ja dobre. Ja ťa mám strašne rád, aj keď si losos. Mišo, poď, posunme to dopredu. Je to Lenka. Je to iné meno. Dobre, tak idem ja, áno? Áno. V súťaži uhádni meno, prichádza meno. Lucia to je. Je to Lucia? Je to Lucka, áno. Presne. Super! A... ja som to vedel, len som ale chcel, ale krstné mi nestačí. Lucia von... nie. Lucia... Lucia Č? Áno, Čermáková. Lucia Čermáková. Lucia Če? Lucia Če. Lucia Čer? Lucia Čer. Čer. Lucia Čermáková. A teraz skúsi lekvár alebo mak. Je tam Čerm? Čerm je, áno. M. No, no, tak to vieme. No, tak to vieme. No. Lucia Lucka. Čermáková. Yeah. Lucia.